Úspech im otvoril dvere k veľkým produkciám. V 30. rokoch začali dominovať filmovému priemyslu. Natáčali gangsterky, muzikály aj drámy. Z ich štúdia vyšli klasiky ako Casablanca, The Maltese Falcon či prvé animované Looney Tunes. Ale čím väčší úspech, tým väčšie problémy. Bratia sa začali hádať o peniaze, o moc aj o smer, ktorým sa má firma uberať. Jack Warner bol známy ako tvrdohlavý perfekcionista. Často sa správal ako diktátor, ktorý nezniesol odpor. V polovici 30. rokov postihol štúdio obrovský požiar, ktorý zničil množstvo kulis aj archívne materiály. No ani to ich nezastavilo. Warner Bros. Sa stalo synonymum filmového priemyslu a s každým novým desaťročím sa menilo spolu s technológiou. V 50. rokoch vstúpilo do televízie. V 70. rokoch oživili Hollywood filmami ako The Exorcist či Superman a v 90. rokoch sa pod značkou Warner zrodili legendy Matrix, Harry Potter, Friends alebo Dark Knight.